Ho, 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 ja mám dnes Vianoce! Čo? Celebrations Ultra Premium Collection. Yeah! Ja som sa normálne na túto príležitosť aj sviatočne obliekol. Toto nie je normálne. Toto sa len tak nedeje. Tento box, ľudia, Celebrations. Tento box stojí také peniaze, že to už ani nie je normálne. To, čo sa v ňom nachádza, je ešte väčšia pecka. Toto je neskutočné. Neskutočne sa teším. Normálne mi až slova odbiehajú, ani neviem, čo mám viac k tomu povedať. Ideme sa asi na to pozrieť. Nie, asi, ale určite sa ideme na to pozrieť. Ľudia, toto je normálne pre mňa grál, pre mňa. Lebo ja Celebrations strašne ľúbim. Celebrations je pre mňa top set. Ja som na ňom, ty kokos, to je aký silný magnet. Ja som na ňom proste začal opäť zbierať. Kúkajte tú krásu. Kúkajte tú krásu. Normálne som hotový už. No, tu máme tonu balíkov. Ľudia, kúkaj to, ešte jaké sety. Ešte jaké sety. Chilling Reign. Jeden z mojich dosť obľúbených setov, lebo som tam vytiahol trikrát vo Darkest, lebo som tam vytiahol tohto typka Galarian Moltresa, full artového, artového. Toto podľa mňa chalanom CC Planet, keď to je prilepené. Nám nebude chýbať. Použite tento kód, užite si ho. Ja si užijem dnešnú otváračku. Samozrejme ccplanet.sk je sponzorom tohto programu. Vidíte tam veľké veci, tu sú veľké veci. Zbehnite tam, nakúpte volačo, keď použiješ kód ANOS6 na konci objednávky, tak získaš 6% zľavu. Kúkaj to, kúkaj. Coin jak oči, ťažký je normálne, kovový, celokovový. Toto Charizard, ja som nevedel, že tu je tento pin. Toto je tiež veľmi pekný pin, akože krása. Normálne som hotový z tejto otváračky, ľudia, toto bude veľké bláznovstvo. Máme tu tohto kovového Pikachuho. Rozbalovať to nebudem. Jediné kovové kartičky majú takto so zlatým označené. Teda zozadu sú modré a majú takto zlaté označené. Žiadne iné kovové zlaté kartičky alebo akékoľvek iné zlaté kartičky neexistujú. A tu máme tohto bangerového Charizarda. To je krása. To je krása, ľudia. Toto je akože mega. To ja normálne, ja tu aj revem. Dobre, a pozrieme sa na túto pre mňa teda. Čo tu je? Na čo to je toto? What the hell? What does it mean? Poď kamore. Tu som ani nevedel. A tu v tomto je toto. No to, jaký zaujímavý papier normálne. No ja som normálne vybavený. Tohto Charizarda mám, tohto Dark Sylveona mám. Tohto mám, aj tohto mám. Všetko mám. Zatiaľ som dobrý. Toto nemám, ani toto ináč nemám. To neviem odkiaľ je. Pikachu V a Pokéball. OK, nemám, neviem. A tak, ale toto viem odkiaľ je. Krása, je veľmi naozaj zaujímavý papier. Fúha. No dobre, vložím to naspäť. Tak, tu má normálne takú priehradka. A tu je to. A tu sú. Kúkaj to. Krásna, zlatá Pokéball kartička. Táto už kovová nie je. A ešte tu máme tohoto teda druhého Pikachuho Včkového. To je krása. Naozaj banger. Toto je banger otváračka. Toto môžem. A naozaj milión boostrov. Let's go. Ideme do toho. Ľudia, Celebrations. Aj pláčem. Dobre, toto si dáme teda bokom. Krásna krabica. Stálo to za to, no. Stále to za to stojí.
hodnota tých kovových kartičiek je pomaly rovnaká ako celý ten box. Potáčame si to a toto bude rozbaločka rozbalovačiek. Celebrations. Yeah. Ideme do toho, nejak to tu takto porozpadávam. Samozrejme zavolám si kamarátov na pomoc. Čaute kamoši. Čaute kamoši. Tu. A my sa ideme, my ideme rozbalovať toto. Ja už si to moc ani nepamätám, ako som to otváral. Ja som mal na to taký už tedy grip nejaký, že som to vedel veľmi dobre a rýchlo otvoriť. OK. Nechcem totiž to moc poničiť tie kartičky, lebo tie kartičky sú brutálske. Máme tu prvú kartu z Celebration, je to Yveltal. Máme tu Palkia, je tu Groudon. A pozrime sa, Flying Pikachu VMAX je tu hneď. A za ním ešte niečo je? Kód, aha. Kód, OK, do Celebrations, nech sa páči ľudia. Celebrations kód, ja ich trošku presťahujem, týchto mojich dvoch kamošov, chcem tu mať nápravo dostatočný poriadok. No dúfam, že pane ten Charizard, akože nech je nejaká radosť z otvárania. Keďže mne osobne nepadol ani raz. Páči sa kód pre vás. A ideme vlastne do toho, to sú len 4 kartičky, hneď bangre. Kyogre, je tu Zekrom, je tu Ho a Zaom, je tu Pikachu, takže ďalší Pikachu. Tento Jungle Pikachu sa tento takto volá sa, takto, áno, presne tak ako vravíš. Je tu Jungle Pikachu, máme tu ďalší booster. Je to idú jak po masle, skôr viac mi robí problém otváranie tých balíkov ako samotné ukazovanie kartičiek, keďže sú len 4. Je tu Zekrom, je tu Kozmok a zase, teraz je to Surfing Pikachu, OK. Už sme mali lietajúceho, teraz máme surfujúceho. A zase kód, páči kód pre vás. OK. Next one. Trošku si to takto porozhadzujem, nech je to také, OK. Dobre. Ty volčo. Toto sa naozaj strašne daremne otvára, keďže je tam takto maličko kariet. Mali dobre. Pobojujeme, podľa mňa mi to pôjde, keď už prídeme ku koncu. Je tu Reshiram, je tu, OK, Rockets Admin. Toto je krásna karta, ja ju tuším ani nemám v svojej zbierke, takže dobre. A za Rockets Admin je tu Surfing Pikachu Včkový tentokrát. Maličký Surfing Pikachu. Dobre. Pokračujeme ďalej, pokračujeme v krasojazde. No tak, rozbaluj sa normálne. Pačí, kód pre niekoho z vás. A ideme do toho vlastne, takto, ideme do toho. Yveltal, je tu Kozmok, je tu Xerneas a za Xerneasom je tu Lunala. Takže takýto rýchly boostriček máme za sebou, OK. Poď ďalej, poď do mňa. Je tu ďalší Celebration, pardon, si som to možno aj prekryl, takže takto. A je tu Zekrom, tento Zekrom sa mi veľmi páči. Je tu Palkia, OK, je tu Ho, a je tu Mew. Pome ľudia moji zlatí, čo sa tu deje? Ja tu chcem nejaký taký hitík, taký postarší, taký setový, čo znamená Blastoise, Venusaur alebo Charizard. Páči sa? A ideme teda, Lugia sa na nás už pozerala spod balíka, alebo prez balík, no tak. Pozrime sa, jak som ho zavolal, krása, je tu Blastoise, takže OK. Blastoise, fajnový, krásny Blastoise, môžete vidieť, jak sa to tam tak vírik sa tu robí. Že pekné, veľmi pekné, Blastoise je nádherná kartička. Krása. A za Blastoisom ešte bol tento Pikachu. Jungle Pikachu. OK, ďalší. No. Už spokojnejší. Ale žiadny totálny banger zatiaľ sa nekoná. Ďalší kód pre vás, nech sa páči. A ideme. Je tu Dialga. Pomaličky už budeme mať všetkých týchto Kozmoem, pardon. Yes, je tu Dark Gyarados. OK. Tohto mám už aj ja osobne veľakrát. Tiež jeden z toho base setu.
respektíve Dark Gyarados, čiže to je Steam Rocket boostrov, OK. A za Dark Gyaradosom je tu Solgaleo. Za chvíľu si pozrieme všetkých tých obyčajných pokešov, čo sa nachádzajú v tomto Celebrations. Ideme ďalej, nekončíme. Máme tu ďalší takýto pekný boostrik, boxík, všetko, teda, OK, Lugia. Za Lugiou je tu Groudon. Za Groudonom máme Mewtwo-exového, nech sa páči. Toto je fajn kartička, toto je dobrá kartička. Výborne. Mewtwo-exový, krása. Krása. Dobre, toto môže byť, s týmto súhlasím, naplno. Parádna karta. A máme tu zase tohto Jungle Pikachuho. OK. Mewtwo-exový, dobre, to sa mi páčilo. Také si poprosím ešte ďalšie. Som si chcel nehať tento jeden si uchovám, keďže som ho tak pekne otvoril. Obal. Ideme na, takto. Ja si myslím, že musím urobiť nejaký ten magic trick, ale nie je tu žiadny. Yveltal, Zekrom a za Zekromom, wow, OK. Zacian Včkový. Ďalší, pohode hitík. Jedna z tých lacnejších kartičiek, ale dobre, môže byť. Pokračujeme. Next one, two one, či jak sa tomu hovorí. No poď. Sa mi to tak pekne darí otvárať. Nech sa páči, ďalší Celebrations a ideme. Show must go on. Kyogre, nice. Je tu Cosmog, nice. Je tu Groudon, Team Magmas Groudon. OK. Dobrá kartička, pekná kartička, toto oko sa mi veľmi páči. Jak sa leskne, trbliece. Dobre, a za ním tu máme ešte Professor Research. Výborne, Professor Research. Ideme ďalší booster, ďalší balík Celebration. Sa mi nejak daria tieto takto otvárať pekne. Nech sa páči. A ideme do toho. Let's do it. Je tu Lugia. Je tu Groudon. Je tu... Vy ste pekeže. Ja som ho videl. Činčaláďo, hej. Nice, ľudia, ja som... aj CC Planet chlapci budú zo mňa radi. To je ono. Konečne som chytil poriadny hit, top kartičku zo setu. Prvýkrát, samozrejme, takto. Jasné. Paráda. Ľudia, je tam Chirios. Jaký som rád. Dobre to je. Ľudia, dobre, výborne. A za Chiriosom je tu ešte Professor Research. Ty kokso. No ja som normálne hotový. Akože... Podarilo sa mi normálne chytiť tento. Fúha. Jaj. Ja som hotový. Nech sa páči, kód pre vás. A ideme ďalej. Poďme, čo sa tu ešte nájde? Ešte vlastne nám chýba Venusaur, máme celú svetú trojicu. Tak to by bola pecka. To by bola naozaj pecka. Poď Venusaur, poď. Je tu Solgaleo. OK. Posledné 4 Celebrationy. Bodaj by tam bol ten Venusaur. Akože naozaj, bodaj by tam bol Venusaur. To by bola extrémna halus. Extrémne šťastie. A velice by som to rád chcel takto akože ukázať vám. Rád by som to samozrejme pozrel aj ja naživo, že ako to vyzerá, takáto sveta trojica pri sebe. Ale suma sumarum akože Charizard, Bank, ako bol tam, je tam, všetko vybavené v mojich rukách. No máme to druhýkrát, Blastoisa! Venusaur, kde si? Ja chcem Venusaura, hej. Máme tu zase Pikachu od tohto už 4-krát, normálne, už to aj pamätám, koľkokrát som ho vytiahol tu. Daj mi Venusaura. Tu, páči sa. A ideme na to. Yveltal, Zekrom, tu by mal byť na tomto mieste. Není tu akurát. Je tu Dialga, je tu ďalší Surfing Pikachu VMAXový. OK. Krása.
No a ideme na to. Tu ešte, no poď, chrustík. Sa mi to darí pekne otvárať. Paličky si chcem nechávať, aj keď prázdne, ale sú veľmi pekné a dobrá spomienka pre mňa, takže chcem to určite. Tu sa niečo blízka. No okej, máme tu Zekroma. Máme tu Black Zekroma, krásna karta, toto sa mi podarilo aj mne osobne už veľakrát chytiť. Takže dobre, veľmi pekne. Strašne zatrbliece, neviem ho nejak tak normálne nakloniť, aby ho bolo pekne vidieť. Tu som možno našiel, normálne sa mi nedá, veľa sa ligoce, veľa. Halus. No, už ho mám asi, takto by to mohlo ísť. Takže takto vyzerá Zekrom. Paráda. OK, za Zekromom je tu Mew. Dobre, posledný z tohto otvárania booster Celebrationu. Daj mi Venusaura. Jožo, daj mi Venusaura. Kód pre vás. A ideme do toho. Hovo. Je tu Palkia. Bude tam ten Venusaur? Čo? Bude? Není, škoda, nevadí. Je tu opäť Professor Research. No, ľudia. Banger jak svinia, akože nebudem hovoriť. Máme tu ešte tieto balíčky. Trošku dám do toho života, teda dám život trošku do tohto umerania. Tu máte Chilling Rain, ideme, raz, 2, 3, 4, idem to preletieť. Takže máme tu psychickú energiu, máme tu Fog Crystal, ok, je tu Peonia, to si nepamätám, že by som niekedy videl takéhoto krásneho trénera. Sneasel, Snover, je tu Blitzle, je tu Ghastly, je tu Melony a za Melony je tu Saviper, ok. Ten Charizard. Ja vám potom ešte dám asi, respektíve ukážem na konci, že čo sa nám podarilo v dnešnej otváračke chytiť, lebo dnešná otváračka, raz, 2, 3, 4, konečne prvýkrát v živote sa mi podarilo chytiť top pool zo setu, takže určite sa pozrieme na to, čo sa mi podarilo dneska chytiť. Je tu Castform, je tu Lediba, je tu Golet, za Goletom Klobopus, za Klobopusom Kirlia za Kirliou. Sandaconda VMAXová. Krása, dobre, čiže máme tu aj takto Chilling Rainu, hitík krásny VMAXový. Sandaconda, ok. Výborne. Ďalší balík. Poďme od toho. Boom, Chilling Rain. Ideme, 4. Yes, ohnivá, áno, skoro, vodná. Welcoming Lantern, Robert, Agatha, Slowpoke, to bola Agatha Christie. Crabrawler, Snorunt, je tu Weedle, je tu Castform, je tu Bannet a za Bannetom je tu Zarud holografický. To som videl veľmi veľakrát, náš Battle Styles, najlepšia kartička je Tyranitar, alternatívny art. Keby mi ešte dal nejaký takýto, že banger, tak akože ja by som si pozrel. Ja by som bol veľmi rád, takto hneď. Kódik, raz, 2, 3, 4. Let's do it. Ohnivá, nie, dobre, Darkness. Luxio. Tower of Waters, Escape Rope, Hondur, a je to Cubone, Remoraid, Fomantis, Hondur Reversalo a je tu Entei holografický, ale veľmi pekný. Chvíľku sa pri ňom zastavme, je tu holografický Entei, dobre. Ideme Vivid Voltage, vo Vivid Voltage top kartička Pikachu, neviem či Rainbow, asi Rainbow, môže byť. Páči sa, raz, 2, 3, 4. Sú to ešte Amazing Rare kartičky, takže je tu aj z druhého slotu niečo zaujímavé, kde sa dá chytiť niečo. Je tu Veldom, je tu Blitzle, je tu Milcery, za Milcery Skidou, krása, Zigard, ok, reverse holo, raritné. A za Zigardom je tu Samurott non-holografický. No, next one, jak to hovoril ten náš... Jak to hovoril kedysi ten náš premiér? Next one, please one, alebo čo to bolo? Raz, 2, 3, 4. OK. Bojová energia. Shackle. Delmis. Trumbake. Cotony. Moonbray. Slugma. Je tu Ishmur.
je tu Execute, je tu Dreadnought a za Dreadnought je tu Diancie, OK? No, posledné dva boostre. Ako vidíte, je to švengovica, rozbehol som to na konci, lebo tento set je samozrejme zaujímavý, hlavne kvôli tým Celebrations. Je tu travová energia. Chcel som povedať ohnivá, nevydalo, nevadí. Je to Trumbake opäť, je to Sablaj, je tu Šupetka, je tu Čajúpto, je tu Riolu, Ivica, ahoj, Sidot. Je tu Terrakion, krásny Terrakion a Orbital Včkový, pozrime sa na to. Máme tu aj Včko nejaké, čiže paradica. Darkness Ablaze, top karta je tento Charizard. Že by druhý Charizard v hre? By bolo veľmi zaujímavé. Páči sa mi, že je to takto otočené, tieto kódy. Raz, 2, 3, 4. Je tu trávnatá energia. Vyhral som, konečne. Hip, hip, hurá. Struggle Glows, Lunatone. Je tu Corvisquire, Trapinch, Torchic, Rockity, Teddy Ursa, Pampur. Je tu Simisir a za ním je tu Tapu Koko. Dáme si tu rekapituláciu teda na konci. Je sa na čo pozerať. I padla nám Sandaconda VMAXová. Orbital Včkový, kartičky som zadal tak, ako podľa mojej preferencie, že ktorá sa mi najviac páčila, alebo ktorá bola najviac aj hodnotná. Surfing Pikachu, je tu Rocket Admin, toto je krásna karta, toto sa mi veľmi páči. Je tu tento Groudon, je tu Dark Gyarados, toto je proste brutalita, táto karta ma nikdy asi neomrzí. Je tu Blastoise, taktiež krásna karta, tento Zekrom, čo sa trbliece tak, že vám všetkým zuby a oči vybije. Za Zekromom je tu Mewtwoexový, ďalší trblietajúci sa Pokémon, krásna karta, toto sa mi naozaj veľmi páči. A potom je tu toto, no ľudia, toto, konečne, nice. Dúfam, že sa ti otváračka páčila, pre mňa osobne neskutočný pocit konečne po tých rokoch vyťahnuť top kartičku zo setu. Bolo to super, bolo to krásne. Ďakujem ccplanet.sk za to, že mi poskytlo tento box. Ešte ho majú aj na sklade, takže zbehni kúpiť. Viem, stojí to trošku nejaký budget, ale keď použiješ aj Anos 6 kód, získaš 6% zľavu. Takže, dobre, nie? Dalo by sa trošku. Vidíme sa budúci útorok. Ahojte.